Dobré ránko. Spravíme si video o tom, čo nikto na Slovensku ani v Čechách na YouTube nemá, alebo nechce ukázať. Diera 5 mm. Nože klasické z kosačky. Tento plech to musí byť, lebo všetko bude lietať do hora. Jednoduché. Tým toto prikryješ, aby ti to neprášilo do očí. Nič zložitého. Rozmery sú, aké sú. Záleží, čo máš doma. Motor 3 kW, 2850 otáčok. Jeden kábel, vypínač. To je všetko. A seno, samozrejme. Však tomu viac povedať. Není čo? Fungovať to funguje. Inak hrúbka je 3 mm. Tu není čo na tom ukazovať. Jednoduché. Hodíš na vrch dajaký kryt a môžeš dreť.